Moderný, štýlový a premyslený do posledného detailu. Tento dom vám dá všetko, čo moderná rodina potrebuje. Vítajte v Moldave nad Bodvou. Rovinatý pozemok, zeleň, altánok, ticho a Košice len pár minút autom. Štyri spálne, 3 kúpeľne, 2-krát šatník, pracovňa, garáž. Tento dom bol postavený s jedným cieľom, aby sa v ňom dobre žilo. Sauna pre telo, vinná pivnica pre dušu. Tento dom vás nepresvieča. On jednoducho hovorí pravdu. Ak ste pripravení žiť naplno, zavolajte mi.